Vítam v našom salóne, voláme sa Tyson a poskytujeme masáže, poskytujeme sauny a kryosaunu. Poskytujeme masáže individuálne alebo párové. Tu je naša recepcia, tu sa s nami stretávate, s nami s recepčnými, môžete si tu vybrať olej. Tu je pre vás urobený kútik, kde vám pripravíme občerstvenie. Po masáži poskytujeme aj zelený čajík, ktorý sa volá kukiča. Tu keby ste išli ďalej, tak tam majú svoju miestnosť naše masérky a máme tam také oddychové centrum aj pre ne. Presunieme sa do šatní, ktoré sú pre vás k dispozícii. Toto sú konkrétne pánske šatne, kde sú pre vás k dispozícii uteráky, jednorazové spodné prádlo a papučky. Takže tu sú naše miestnosti, kde prebiehajú párové masáže. Nachádzajú sa tu dve individuálne postele a vlastne tu sú dve masérky s párom a masáže prebiehajú individuálne spolu v miestnosti. Toto je individuálna masážna miestnosť. Tu vás vítam v našich saunách. Sú vlastne postavené celkovo z dreva a sú postavené na štýl, že vám hlava trčí z nich von. Veľa ľudí má problémy s dýchaním v saunách, keďže tu ide do naozaj vysokých teplôt. A vlastne takéto sauny sa osvedčili na to, aby sa vám lepšie dýchalo. Takto vyzerajú naše vnútro sauny. Tu je sedačka, ktorá je polohovateľná, takže sa tam zmestí takmer každý. Hlava vám, ako bolo povedané, trčí von. A vlastne naša sauna ide do 40 stupňov Celzia. Je to párna sauna, takže je to intenzívnejšie než fínske sauny. Sauna sa podáva na 10 až 20 minút pred masážou a zlepší tú kvalitu masáže tým, že sa uvoľní svalstvo a masérky sa lepšie dostanú do hlbšieho svalstva a masáž bude mať lepšiu kvalitu. Predstavujem našu lokálnu kryosaunu, ktorá je vlastne použitím dusíka. Ideme do minusových teplôt. Teraz tu na pani nám vlastne chladným vzduchom pôsobím na koleno. Ide to do minus 125 až minus 140 stupňov Celzia a pokožka sa nikdy neschladí na menej ako 7 stupňov, takže je to úplne bezpečné. Na kĺbe je to veľmi účinné v tom, že vlastne sa tam obnovujú bunky a dokáže to pri nejakom stuhnutí po len 5 podaniach po 5 minút pomôcť regeneráciou. Tu sa nachádzame pri našej celotelovej kryosaune. Táto kryosauna celotelová využíva tekutý dusík a ide sa do minus 120 stupňov a prvý raz musíte ísť na minútu a maximálne potom s zvýšením tolerancie môžete ísť až na 3 minúty. Našu kryosaunu môžu využiť športovci, tak ako aj bežní ľudia, pretože ide o celkovú regeneráciu, ide o zvýšenie imunity, zlepšenie imunity a zlepšenie celého obehového systému, schladenie a potom nárazové steplenie, keďže potom musíte ísť na treadmill, čo je bežecký pás, na ktorom sa znovu zahrejete a vlastne krvný obeh sa vám zrýchli a obnoví.